Zdravím všetky moje priateľa a fanúšikov Uri Mafia 1 Lost Heaven na part 4, jak sme si povedali, biežná rutina a púšťame sa do toho a videl som už včerajšie party a ako by ste sa ľudia zbláznili, ale ako fakt ste ma s týmto potešili, takže som tým strašne spokojný. No a tak púšťame sa do ďalšieho partu a vy ste sa fakt bláznili ľudia, ako klobúk dole, ďakujem vám. Let every heart sing, let every bell ring, the story of hope and joy and peace, and let it be Christmas everywhere. Tak vám za to ďakujem. Hrozne vám za to ďakujem a tak. Takže ako fakt ma to veľmi potešilo a tie pre mňa urobili toho strašne veľa, ako Takže ideme teraz vybrať výpalné. Ja dúfam, že sa to podarí. No zapaníte už. Ideme vybrať výpalné. Ja mám asi fakt nejaký magnet. Buď mám magnet, alebo furt musia policajti za mňou chodiť, no nevadí, tam to vám prekrínem a tak. Poďme znova, no. To nevidie, že ten magnet za mňou fakt je nejaký, lebo to je chore. Áno, keď nezrazím, keď ma nebudú nenáhaniať policajti, tak zrazím ale v momente onu, dievčinu. To je jak na schvál, to bolo. Ja mám fakt neviem, ja fakt mám. Ja mám fakt nejaký magnet za sebou, ja nevím. Takže toto už je fakt vrchol. Ja buď mám magnet za sebou, alebo stále niečo z... Buď ma naháňujú policajti, alebo mám magnet za sebou. Idem povedať toto, lebo ja už naozaj neviem, ty vole. A to není len na tomto. To je vo všetkých veciach. To ako... Toto? Reťo, už ideme do ono, do Hoblokenu. Lebo ono hovorí, ono to je tak, že... Pozrite sa diel na tie stromčeky. Ty krása. Aj nejaké vianočné ozdoby sú tu. Som videl. Sú úplne nádherné, toto vypadá. Kým... Úplne tie vianočné, to vypadá pekne, pretože však Vánoce ako Vánoce. Čo ne? Som vám to preto urobil, lebo som si povedal, že však Vánoce je ako Vánoce. A Vianoce musia byť. Prečo ne? Však. Tak. Vyber výpalné v motelu za mestem, tak ideme tam. To som zrazil, ani neviem ako, ale že... Čakajte. Toto neuvidíte, ja len si potrebujem niečo nastaviť.
Hej, mám pokazané auto. What the hell? Ja som si neuvedol. A verím tomu a vyleze policajt. Vyleze za mňa. Jasné. Som mohol urobiť, že hi bitches, ale tak radšej som bol ticho. Prečol som. Som zvedavý, jak to bude vypadať na venkove. Tam ďalší policajti, ty vole, za mňa určite dvaja, no jasné. Nemo traja, podaj by. Vylezem tam a tam budú policajti znova, ne? Ty vole. Jasné. Ja keby... A určite... Ty vole. Ty kokos, to tu vypadá dobre. Tu to ani není vidieť, že... Kadeľ máte jazdiť. Sranda. To je halus. Pozrite, jak to je krásne zasnežené, jak to pekne vyzerá. Aj tá cesta, ty kokos. Koňa, to je krása. To úplne ani není vidieť, že ja... cez jaké cesty jazdíte. Sranda. A predo mňa policajti, verím tomu. A ne? To je modrý Falconer, takže to nevadí. Ale toto je mega. Toto je úplná mega, ty vole. To je krása. Aj nič. No, ale tentokrát to skúsime ináčným spôsobom. Tak. Urobíme si to celé. Tam som chcel zobrať. Tu je oni. Ja som iný kámo. Hej, ešte aj tá ona. Ešte tá. Ešte keď ste si všimli a ja som zrejme, jak sa bol. Tam som. A ešte na tej ona, na tej strani, ak je pekne tá ona tá. Tam. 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 Mašlička. Ak sa vám videko ľúbil, zanechajte like, odber, koment a